Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Mriežkové minové pole. Mriežkové minové pole je to isté ako kobercové bombardovanie. Je len prekvapujúcejšie. Ciele, podľa z ogrov, dedinčania musia prežiť. Formácia ogrov postupuje proti dedine. Musíme pripraviť privítanie pre našich hostov. Využijeme proti ním ich nemennú formáciu. Máme 90 sekúnd na vytvorenie pola ohnivých pascí. Použijeme vnorené cykly na vytvorenie tohto pola ohnivých pascí. Najskôr budeme prechádzať slepcami toho nášho minového pola. Začneme na slepci 12. Rozostupy medzi tými slepcami budú 8 a postavíme 6 tých slepcov. Keďže sú rozostupy 8, tak budeme sa tým cyklom posúvať krokom 8. A pre riadky použijeme tento cyklus. Začíname na riadku 12. Budeme mať 7 riadkov. Tiež s odstupom 8, preto použijeme aj krok 8. A na každom tom bode tej mriežky postavíme ohnivú pascu. Takže nie plot, ale ohnivú pascu. A budeme ju stavať na tých súradniciach X a Y. Budeme to stavať po slepcoch, pretože tomuto jednému X bude zodpovedať Y, čo budú riadky, 7 riadkov. No a keď skončíme tu niekde hore, tak sa presunieme o 8 slepcov doprava, aby sme pri návrate späť nevybuchli na vlastných ohnivých pasciach. No a to už máme pripravené tu, že sa posunieme o 8 slepcov doprava. No a teraz budeme čakať na približujúcich sa ogrov. Takže použijeme ten cyklus while true. Budeme hľadať najbližšieho nepriateľa. A ak ho nájdeme, a vzdialenosť k nemu bude menšia ako 20 metrov, tak sa presunieme na tú najbližšiu mínu. A to bude tá posledná mína v tomto rohu. Takže môžeme využiť tie posledné súradnice X a Y. Code Combat. Code Combat. Začneme stavať ten prvý slupec. Malo by ich tam tých min byť 7. A vždy, keď dokončíme slupec, sa presunieme o 8 slupcov doprava. A pokračujeme ďalším slupcom od spodu. Takto vyzerá dvojrozmerné pole mín. Tých slepcov má byť 6, takže momentálne vytvárame predposledný slepec. No a ako poslednú vytvoríme pascu tu. Potom ustúpime trochu na bok a budeme čakať na príchod ogrov.
a ak sa priblížia a budú hrdinovi bližšie ako 20 metrov, tak hrdina sa presunie na túto mínu, čím by mala celá armáda ogrov vyletieť do vzduchu. Perfektné načasovanie, perfektné vykonanie.